Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie Rozhovory o tenise. V štúdiu Slovenského tenisového zväzu dnes vítam generálneho sekretára STZ, pána Igora Mošku. Igor, ahoj. Ahoj, dobrý deň, prajem. Som rada, že si prišiel do štúdia. Tentokrát nebudeš ako generálny sekretár, ale blíži sa nám veľmi významný turnaj Peugeot Slovak Open, jeho 24. ročník, ktorého si riaditeľom. Tak by som bola veľmi rada, keby sme sa porozprávali o tomto turnaji. Čo máme nové, čo nás čaká a aké hviezdy môžeme na Slovensku očakávať? Áno, tak medzinárodné majstrovstvá Slovenska mužov v tenise, Peugeot Slovak Open, náš tradičný turnaj, začína, nazvem to, takú horúcu tenisovú jeseň v Národnom tenisovom centre a v Bratislave, pretože je to prvé najväčšie podujatie z troch, ktoré budeme hostiť v závere roka. Okrem tohto turnaja budeme mať ešte GNT Banka Slovak Open turnaj žien, medzinárodné majstrovstvá Slovenska žien v tenise a na záver sezóny ešte privítame tým Argentíny v Billie Jean King's Cup a budeme hrať o udržanie medzi najlepšími týmami sveta takisto v Národnom tenisovom centre v Bratislave. Takže vrátim sa k tvojej otázke. Budúci týždeň začíname mužmi, najväčším turnajom mužským na Slovensku, tradičným Peugeot Slovak Open, tak ako si spomínala, je to už 24. ročník a za tých 24 rokov sme privítali na našom turnaji množstvo skvelých hráčov, nebudem ich všetkých menovať, ale v Bratislave hrali napríklad aj Novak Djokovic, aktuálne najväčšia tenisová svetová hviezda a verím, že aj v tomto roku, ktorý nás teraz čaká, privítame niekoho z tých mladých hráčov, ktorí sa zapíšu podobnými alebo sa priblížia svojimi výkonmi, povedzme aj k týmto veľkým velikánom, ktorí na našom turnaji v minulosti hrali. To, čo nás čaká v tomto roku, je za prvé, čo by som povedal, je skvelé obsadenie. Určite najväčším ťahákom na našom turnaji bude účasť Grand Slamového šampióna Dominika Thiema, ktorý mi už potvrdil účasť, dokonca si už objednal aj prvý tréning v nedeľu v NTC Arene, v Národnom tenisovom centre. A samozrejme ďalších 7 hráčov svetovej stovky aktuálne, ktoré sú prihlásené v štartovnom poli. Takže za dlhé roky to bude práve tento 24. ročník, zdá sa, že najlepšie obsadený Peugeot Slovak Open. Z tých ďalších skvelých alebo známych hráčov by som rád spomenul Dominika Štrikera zo Švajčiarska, ktorý pred pár týždňami na US Open porazil Tsitsipasa. V štartovnom poli stále ešte je aj Fabian Marošan, jeden z mála hráčov na okruhu ATP, ktorý dokázal v tomto roku poraziť Alcaraza. A som veľmi rád, že v štartovnom poli ešte stále figuruje aj minuloročný víťaz Marton Fučovič z Maďarska, skvelý hráč, ktorý bol už voľakedy hlboko v svetovej 50-ke. Teraz by mal byť náš nasadenou jedničkou. Aj keď nad ním, aj nad Marošanom ešte dá sa povedať, že visí otázne, lebo aktuálne hrajú na super najnovom turnaji v Šanghaji, v Číne. A tak uvidíme, ako sa im bude dariť, ale v prípade, že by prehrali, tak si myslím, že v útorok alebo v stredu ich uvidíme v Bratislave. Poďme sa pozrieť na Slovákov teraz. Áno, tak to je z tej zahraničnej účasti, kde som spomenul pár mien ťahákov, ktorých určite tenisoví fanúšikovia sa radi na nich prídu pozrieť. No a ja som veľmi rád, že bude štartovať na turnaje komplet celá slovenská špička, kompletný Davis Cupový tím na čele s Alexom Molčanom, Lukášom Kleinom, doplňa ich Norbert Gomboš, takisto aj v štvohre uvidíme Igora Zelenaja a v štartovom poli sa predstavia aj naše najväčšie nádeje slovenského tenisu momentálne Lukáš Pokorný, Benjamin Prívara, Michal Krajčí, mladí hráči, ktorí už búchajú na dvere alebo klopú na dvere Davis Cupového tímu a verím, že na našom turnaji získajú cenné skúsenosti. Vieme, že v pôvodnej akceptácii Lukáš Klein bol ešte mimo hlavnej súťaže, ale posunul sa už teda do hlavnej súťaže? Áno, do hlavnej súťaže priamo postúpili Lukáš Klein a Alex Molčan a na divokú kartu bude štartovať Norbert Gomboš a Lukáš Pokorný v hlavnej súťaži a v kvalifikácii by to mal byť Benjamin Prívara, Michal Krajčí a Miloš Karol, mladí hráči, ktorí sa pokúsia cez kvalifikáciu dostať do hlavnej súťaže nášho turnaja.
Je to veľký turnaj, ktorý nás čaká. Aké novinky sú s ním spojené? Áno. Určite si všetci priaznivci tenisu všimli, že 24 rokov sa mali náš turnaj na začiatku novembra. Bol to skvelý termín po super najnovom turnaji alebo turnaju Masters v Paríži. Ale minulý rok nám ATP dalo takú ponuku, oslovili Slovenský tenisový zväz, že ATP zriaďuje novú kategóriu challengerových turnajov s dotáciou 150 tisíc eur, respektíve 125 tisíc eur, ktoré budú v časoch Masters turnajov v druhom týždni. To znamená, že sľubujú atraktívne obsadenie v prípade, že veľmi dobrí hráči vypadnú v prvom týždni na turnajoch Masters a či má Slovenský tenisový zväz ako tradičný organizátorov vysokej úrovne ATP challengerových turnajov, či máme o také niečo záujem, tak sme to zvážili a povedali sme si, že akceptujeme tento nový nápad ATP a skúsili by sme posunúť náš turnaj do druhého týždňa Šanghaja na začiatku októbra, práve to, čo sa teraz deje, že turnaj nám začína 9. októbra a bude končiť finále 15. čo je druhý týždeň Šanghaja. To znamená, práve tí hráči, ktorých som spomínal a hrajú ešte na tomto super najnovom turnaji a Masters a vypadnú v tých úvodných kolách, môžu štartovať v Bratislave. Uvidíme, ako sa to naplní. Každopádne najvyššia dotácia v histórii nášho turnaja a práve tento dobrý termín nám prilákali, tak ako som spomínal, tieto hviezdy a 7 hráčov top 100, takže v Bratislave uvidíme vynikajúci svetový mužský tenis. Viem, že na hráčov čaká v NTC-čku z brusu nový povrch. Áno, pripravili sme aj iné novinky na našom turnaji, čiže okrem najvyššej dotácie v histórii, tak samozrejme nového termínu, ako som spomínal, že sme to posunuli, dá sa povedať, do ešte plnej halovej sezóny turnajov, čiže to sú také dve veľké zmeny, tak pripravili sme aj novú. Zrekonštruovali sme komplet celý povrch na centrálnom dvorci v NTC arene. Bola to hĺbková rekonštrukcia, dá sa povedať, centrálneho dvorca po 25 rokoch, lebo v roku 2003 bolo Národné tenisové centrum slávnostne otvorené. Takže som veľmi zvedavý, ako na náš nový kurz zareagujú hráči. Som presvedčený, že to bude veľmi dobré, že si to budú pochvaľovať a že Bratislava alebo bratislavský turnaj opäť bude patriť najlepším. Diváci sa teda naozaj majú na čo tešiť. Ako je to so vstupenkami na turnaj? Tak nemenili sme náš tradičný formát. Cez týždeň bude symbolické vstupné 3 eurá a na sobotu, nedeľu na semifinále a finále to bude 5 eur. Stále zastávame politiku alebo princíp, aby náš turnaj bol dostupný pre všetkých fanúšikov tenisu. Budeme veľmi radi, keď prídu povzbudiť hlavne samozrejme našich reprezentantov, pretože môžu získať na našom turnaji veľmi veľa bodov do rebríčka ATP a samozrejme aj získať pekné skalpy známych hráčov a posunúť sa na svetovom rebríčku. Takže myslím si, že tieto cenové podmienky sú lákadlom pre tenisových fanúšikov vidieť Dominika Thiema v akcii, ale samozrejme aj Alexa Molčana, Lukáša Kleina alebo tých hráčov, ktorých som spomínal, bude určite veľmi zaujímavé. Pre našich slovenských registrovaných hráčov a pre našu mládež sme takisto urobili ten náš tradičný krok. Pozvali sme všetkých registrovaných hráčov na náš turnaj. Získali na základe toho, že sú členmi Slovenského tenisového zväzu voľné permanentky. Takže verím, že aj naša mládež a talenty sa prídu pozrieť na svetový tenis, prídu pozbudiť našich hráčov a môžeme sa tešiť budúci týždeň na skvelú atmosféru na našom turnaji. A verím, že v sobotu a v nedeľu ešte uvidíme v akcii aj nejakého slovenského reprezentanta. Igor, ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že si priblížil veľmi dobre to, čo nás čaká teda v najbližších dňoch. Verím, že aj tenisoví fanúšikovia si nájdu cestu na tribúny a vytvoria dobrú atmosféru. Vám, milí diváci, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa pri sledovaní ďalších rozhovorov o tenise. Dovidenia. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a želám ešte krásny deň.